Hej, to víno je dobré inak. Biele? To není biele, to je biele. Áno, ty si to opačuje. To je aké trapné. Čo ti jeme? Či je nejaký človek? Môže sa napiť potom ešte? Môže sa potom ešte napiť? To je figurné. Is ten tweet super? Vilmi? Erwin? Kedy vystupujeme? Ja viem, ne? Kedy vystupujeme? Ale však už vystupujeme, poď ideme. Ja som to nefotila. Počúvajte, môžete ešte napiť? Ja neviem. Čo to máte za víno, ak sa môžem opýtať? Podrž to. Čo to je za víno? A na to? Ty čo robíš, ho ne? Odfotíme si, aby sme vedeli, odkiaľ sme mali víno. Nestojím o popularitu. Ale my sme fotografi z Boomu. Mňa už fotili do toho časopisu Leo a tak. Počkaj. Toto je časopis ľudia v autobuse. Nepoď ho, ne?